Ahojte, volám sa Ivana Hricová, som HR manažérka v spoločnosti MSG Life Slovakia a toto je náš svet. MSG Life Slovakia je súčasťou medzinárodnej skupiny. Pôsobíme v USA a v 8 európskych krajinách. Na Slovensku máme viac ako 350 zamestnancov a pobočky nájdete v Bratislave, Košiciach a Žiline. Žilinskú pobočku si práve teraz predstavíme. Už 25 rokov vyvíjame software pre veľké poisťovacie spoločnosti ako Unica, Generali či Swiss Life. Ahojte, som Štefán. V MSG Life Slovakia pracujem na pozícii DevOps inžinier. V práci riešim komplexné DevOps témy a automatizáciu. Momentálne pracujem na projekte iSuite a môjim cieľom je úspešné nasadenie tohto produktu do AWS Cloudu. Čaute, volám sa Daniel. Do MSG som nastúpil ako brigádnik počas štúdia na Fričke a dnes tu pracujem na full-time ako developer a venujem sa vývoju softvéru pre poisťovníctvo. A za mňa sú na MSG najlepšie team buildingy. Ja som Silvia a pracujem ako business konzultantka. Prepájam zákaznícke požiadavky s technickými riešeniami a starám sa o to, aby software spĺňal požiadavky našich zákazníkov. V praxi to znamená, že analyzujem zadania, navrhujem riešenia a následne testujem nové funkcionality spolu so zákazníkom. Na tejto práci ma baví, že je takým mostom medzi dvoma svetmi, biznisom a IT. Ahojte, volám sa Lenka, pracujem ako tester. Aktuálne sa venujem automatizovanému a manuálnemu testovaniu, pričom kontrolujem, či aplikácia spĺňa požiadavky zákazníka. Na našej firme sa mi najviac páči to, že podporuje športové aj spoločenské aktivity a s kolegami sa stretávame aj mimo pracoviska. Ja som William a pracujem ako Cloud Infrastructure konzultant. Aktuálne sa venujem vývoju aplikácie na vyhľadávanie informácií s využitím veľkých jazykových modelov a aj pri práci využívam rôzne AI nástroje. A mimo práce rád si vychutnám dobrú kávu a koláčik s mojimi kolegami. Čo je za mňa super, je to, že máme možnosť home officeu. Okrem tohto benefitu ich máme viac ako 70. Momentálne patríme do top 10 najatraktívnejších zamestnávateľov v oblasti IT a telekomunikácií na Slovensku. Chcel by si sa aj ty pridať k nám? Tak práve toto by mohlo byť tvoje miesto. Radi privítame medzi sebou nové IT talenty. Najväčší úspech majú kandidáti, ktorí sa neboja programovania, prípadne ovládajú AI a k tomu anglický alebo nemecký jazyk. Všetky pracovné ponuky nájdeš na našom webe MSG Life Slovakia. Ak sa chceš o našej MSG IT komunite dozvedieť viac, nalaď sa na náš podcast Na vlne kódu a sleduj aj naše sociálne siete. Ak by si mal ďalšie otázky, neváhaj kontaktovať priamo mňa, rada ti poradím.